Tak máme tu prvý útok, ktorý nám odpálili domáce ženy z Rašného. Košík je na svojom mieste, už aj v káde prúdarky. Veľmi pekne vybehnuté, počkáme si na tú hodu z mašiny. Tá už nám ide, 10. sekúnda trošku. Sme dostali vzduch do mašiny, ale myslím, že toto sa dá pekne zostreknúť. Zostreklo sa v čase 18.35 na tom pravom prúde. Tam sme mali miernučký prestrek, pretekár bola trošku ďalej od nástrekovej čiary, ale na tom ľavom to bolo za 16.91. Druhý útok, ktorý nám predvádzajú muži z Topoleckej, krásny kôš, základňa opustená, chlapci vybehli dopredu. Mierne prestreky na obidvoch stranách, ale ten ľavý bol výsledný, a to 14.31. 14.31 ten pravý, dosť nízky, ale 13-kový nebol, 14.13 to bolo. Chlapci nám odpálili svoj pokus, košík je na svojom mieste pekne, narazený do kade, pohoda z mašiny. 8 sekúnda prúdali, ako sú na to, pozrime sa na to. 14 to síce nebola, ale nízka 15, 15-19, 15-19. Škoda toho výrazného prestreku na tej pravej strane, lebo 14 to mohla byť, lebo na tom ľavom prúde aj bola 14-69. Odbrž horda dolí, utočil som v prvom pokuse. Ten koš bol taký rýchly, až bol nezatočený, ale Ondrej sa to ešte snaží napraviť, aspoň dokončím tento útok. Bohužiaľ, už to nebude čas, ktorý... ...ti chalani predstavovali, aby bol... Tak to už mám len informatívny čas pre chalanov. Pod branču 23, 42, 21. Páni, idete na to. Chlapci nám odpalili svoj prvý pokus, pozrime sa na tú saciu, tá bola krásna, všetko vybehnuté, základňa opustená, čo na to prúdarí, pozrime sa na to. Už som chcel povedať, že prvé miesto, bohužiaľ je to momentálne druhé miesto. 14.33, mierny prestrek na ľavej strane, lebo tá ľava bola za 13.93, takže tá 13... Vrbové muži na štarte. Košík na svojom mieste, ale trošku zdržanie pravého prúdara, uvidíme, či to dobehne. Voda už ide vo veľkom štýle dopredu. A to osudné zdržanie pravého prúdara. Je vidieť aj na tom výslednom čase, lebo 16.27 je výsledný, ale ten ľavý mohol byť momentálne asi aj líderský, lebo ten ľavý bol 13.94. Sa nám predvedú teraz. Chlapci nám odštartovali svoj prvý pokus, pozrime sa na to sacie, tá bola pekná. Ešte sa nám zapája základňa, ale už je opustená. Rúdary pekne vybehnutí, pravý trošičku neskôršie. Pozrime sa na tie zostreky. Aj na tú ďalku sa to práve rúdaru podarilo zostreknúť, síce s vyšším časom 16.34. Čo je veľká škoda, lebo tá ľavá strana bola 14.72. Tak odpalili svoj prvý pokus ženy z Vrbového. Pozrime sa na saciu stranu, tam sa trošku trápime s košíkom. Prúdarky už budú pomaly isto aj na štartovej čiare. Takže košík už máme v kadi, už len počkáme na vodu z mašiny. Tá už nám ide síce veľmi neskoro, ale ide. A už len zo streky prúdariek napredu. Výsledný časom 23.68 Vrbové ženy, 23.68.
Bavoričanky odpálili svoj prvý pokus. Rudarky pekne zapojili, vybehli. Už dostávame vodu do mašiny. Benčkárka vybieha. Voda z mašiny 10. sekundy, čo je celkom ideálne. Pozrieme sa na tie zostreky. Ale baby boli dosť ďaleko od zostrekovej čiary. To znamená, že aj ten výsledný čas tomu zodpovedá. 19.52, 19.52, tá pravá strana bola o niečo lepšia, 18.67. Pekný rozbeh zostal, to začali krásny kôš. Malé zdržané základy chalanov. Voda už nevie dopredu, ale strojník čaká trošku, aby pekne mohli prúdari vybehnúť. Takže tie zdržania na základy a ešte aj k tomu prášenie prúdnice pravého prúdara nám urobila aj takýto výsledný čas, ktorý je 20.13 na pravej strane, ten ľavý. Bolo niečo lepší, 15.44 a... Pekný výbeh zo štartovej čary, pozrime sa na tú základnu. Košik nás sadol na prvú, pekne, prúdarky vybehnuté, toto by mohol byť pekný čas. Voda z mašiny už by mohla ísť a ide. Pozrime sa na prúdarky, ako sa s tým popasujú napredu. Ale prúdarka trošku neudržala rovnováhu. Oko na rozdeľovač, čo značí, že trošku tú pravú prúdarku stiahlo. Myslím, že veľmi dobre zareagovala aj strojnička, že tam tú vodu hneď nedala, aby neprišlo nejaké zbytočné zranenie. Veľká škoda toho, lebo vyzeralo to veľmi, veľmi slušne. To vyzeralo na pekný 16-kový čas. Bohužiaľ, v tomto prípade musíme konštatovať, že ten čas bol 21.14, napravo výsledný 19.72, naľavo. To babí. Pekný jednotný výbeh zo štartovej čiary, krásny kôš, základňa opustená, už sa nám to všetko hrnie dopredu, pozrime sa, tu vodu z mašiny. Voda sa nás strihala v 10. sekunde, trošku nás zamáhala mašinka. Jako na to kúra si zareagujú. Veľká škoda na tej pravej strane, tam to bolo veľmi, veľmi, veľmi. Dlhé, dlhé striekanie, lebo tá ľavá strana bola exkluzívna. 17.04 naľavo, ale bohužiaľ musíme rátať tú pravú výslednú 22.85. Drgová dolina, ženy odšartovali svoj prvý pokus, košik na svojom mieste. Prúdarky vybehnuté, základňa opustená, počkáme si na vodu z mašiny. Dána ide v 10. sekunde, čo je veľmi slušné. Uvidíme, ako sa s tým popasujú prúdarky napredu. 17.43, prvé miesto. Prvé miesto, výsledným časom 17.43 pre Drgerovú dolinu ženy. Pekný výbeh. Zo štartovej čiary, košik na svojom mieste, základná opustená, prúdarky pekne vybehnuté. Voda z mašiny, 9. sekunda. Voda z mašiny išla veľmi rýchlo, uvidíme, ako sa s tým popasujú prúdarky. Pravý zostrek, lepší, ľavý výsledný. Ten pravý bol 17.73, ale ľavý zapisujeme 18.51.
Gregor Madolina, že odštartovali svoj druhý pokus. Košík už je na svojom mieste, všetko vybehnuté zo základne, vyzerá to celkom slušne. Vylepšenie síče neprišlo, ale krásny 17-kový čas je tam, 17.62. Tejte výsledný 17.34 na ľavo. Chlapci nám vybehli do svojho pokusu, Košík bol pekný, Prúdary vybehnutí, zatiaľ to klape v poriadku. Všetko fajn, uvidíme, čo na to Prúdary vpredu. Teraz si to chlapci napredu vymenili, lebo výsledný je z tej pravej strany 14.70 a tá ľava bola 14.27. Prašník ženy absolvujú svoj druhý pokus, pozrieme sa na tú saciu stranu. Takže mierne zaváhanie na košíku, ale toto už musí dohnať jediné plný plyn na mašine. Prúdarky pekne vybehnutí, pozrieme sa čo na to. Teraz si to Prúdarky vymenili a nakoniec aj pretrhnutá hadica. Dúfajme, že sa Prúdarka naľavo nezranila nejako moc. Ulej, ty palinky naši! Fajko Family sedíci, že na útočí Prúdarky, pekne behnuté, základná opustená. Tak už len počkáme vodu z mašiny. Tá nám už išla pred 10 sekúndou, to vyzerá veľmi slušne. Ak už je to len Prúdarka. A ja môžem konštatovať, že baby vylepšili s časom 17.62. 17.62, 17.56 na ľavo, ten lepší, pravá strana 17.62. Takže veľmi pekný požiarny útok. Baby to dali na výbornú. 15-19, v prvom pokuse, poďme sa pozrieť, čo nám chlapci predvedú vo svojom druhom pokuse. Chlapci nám pekne rozbehli svoj druhý pokus, krásny kôš, Prúdary vybehnutý, základná opustená. Voda už nám ide dopredu. Videli jasný prestrek na tej ľavej strane, 16.18, to je ten výsledný čas, pravá strana bola o dosť lepšia, 15.04. Bečkari s Babulicou ho útočia, Prúdary pekne vybehnutí a zase tá istá chyba, čo v prvom pokuse. Zavadená podložka o staviciu. Aj dlhšie prestreky Prúdarov, 17.24, 17.24 výsledný naľavo, 16.74. Pekný výbeh z čiary, krásny kôš. Ale vidíme tam malé zdržania na základni. Či už Prúdara, alebo rozdeľovačníka. A uvidíme, ako to kvôli ten ľavý Prúdar. Takto zdržanie na základni sa mu stalo osudným. 17.58, to je výsledný na ľavo. Ale tá pravá strana, krásnych 13.83.
Pekný jednotný výbeh zo štartové čiary. Krásny košík, toto vyšlo na výbornú, všetko opustené. Krásny košík, sme čakali na vodu, ale uvidíme, ako sa s tým popasil Brunary, toto by ešte mohla byť 14. 14 to síce nebola, aj keď si myslím, že na jednom prúde asi aj áno. Áno, na jednom prúde bola 14.66 napravo. Ale bohužiaľ na ľavo 16.39. Trojnička sa s tým nezabrala, poslala Prúda Karolu dopredu. Ale ľava Prúderka s tým zápasila a nebola dobre skonsolidovaná. Ten silný tlak tej vody. Jednoducho, není také ľahké to ústať tú prúdnicu, takže veľmi, veľmi ťažko to dostávala do toho terča, tým pádom aj výsledný čas. Je 20.05 na ľavo, tá pravá strana bola o niečo lepšia, 18.24. Senica muži, krásny koš z vrchu, základňa opustená, vyzerá to zatiaľ veľmi slušne. Voda z mašiny, posledné sekunde. Aj prišlo vylepšenie. 15.17 na pravom prúde, 14.82 na ľavo. Chlapi nám vybehli vo okolo štýle, pozrieme sa na tú saciu stranu, tá bola pekná, zatiaľ všetko dobre prebieha. Chlapci zo Zábudišovej vo svojom druhom pokuse. Chlapci nám vybehli na základňu v okolo štýle. Košík je na svojom mieste, základňa pomaličky opustená, ešte čakáme. Jako to zvládne Bečkar, ten tam zápasil s tým Bečkom, ale nakoniec nám voda už je dopredu. Pravému prúdarovi to krásne neskutočne, ale už uvoľnil trošku hadicu a dostrekne to zo strekov, 26-28. Krásny rozbeh zo štartovej čiary, košík bol pekný, zatiaľ veľmi všetko pekne prebieha, toto by mohol byť pekný útok, voda z mašiny. Trošku nám tam zamahalo, mali sme tam trošku vzduchu, ale uvidíme, čo na to Prúdarky. Vylepšenie určite je krásny, čistých 18.00 na ľavo. To je ten výsledný 18.00, napravo trošku lepší 17.61. Škoda. Chlapci pekné jednotné vybehli, krásny kôš, základňa pekne. Toto by mohlo byť pekné. Uvidíme, ako sa tým zapasujú Prúdary vpredu. Dobúkáš! Ach, pravý Prúdar nelieže ďalej, ale aj mu to dosť rozprašovalo. Dáte do mňa! Pozme! Startujem! Vybraj sa, pozok vám! Topolecká môži druhý pokus, krásny kôš, sácia strana bola perfektná. Voda z mašiny! Jedna sekunda, uvidíme čo na to Prúdary! Keď budú dobre zastreky, môže to byť pekný čas. Škoda toho prestreku na ľavej strane, ale lebo tá ľava určite bude 13.61 na pravo. Ale tá ľava je bohužiaľ výsledná. 14.18. Jarovce muži odpalili svoj pokus. Košík tentokrát vyšiel na výbornú, chlapci vybehnutí. Uvidíme čo na to. Prúdary. Na 44.
14.43, 14.22 napravo, ten lepší, 14.43. Babi pekne vyštartovali, všetko zapájú na základni, zatiaľ všetko pekne prebieha a už aj košík skadí. A už len dostať tú vodu z vášiny a už len popasovanie na prúdoch prúdarka. Babi si určite vylepšili čas, to chce veľký postaj, 19.18, to bol na ľavo výsledný 17.84.